Takže ahoj ľudia, dneska budeme troliť nášho kamoša vo Friendly Battloch a dneska budeme troliť Mato 16M, teda iba Mato 16, hej, na mojom účte, takže dívajte sa až do konca, ja si idem vybrať Bibinu a teraz tu mám môjho kamoša, ktorý bude radiť nejaké tie pranky, hej. Tak, môžeš začať hovoriť. Takže gadgetu by som ti asi dal tú prvú, lebo to sa vyhyluješ. No jasné. Asi shield je jasný, lebo to vždy dávam. Jasné. Druhý, star powerka je asi tá dobrá. Ne, ja viem, toto je dobré. Alebo No ne. ako ty si rýchlejší vtedy, takže to... Dobre, a toto On, je ja asi... musím spectatovať, lebo on je divný. Viete? Tak čakaj, klikni ho najprv. Kliknem A potom ho znova... Toto. A počkaj. On nehrá Brawl Stars asi. Hra. Tak počkaj. Ja že nehrá... Počkaj, tak... Tak, pozrite! Zruším Friendly Bet... Jakže Battling? Že Battling? A teraz ho spectate, čakaj. Chod tuto. Spectate, Do Team Up. A daj spectate. Spectate. Čo? Jakže není Battling, tak chalani, tak tomu to vôbec nechápem. Nechápem. Ok, dajeme troj nejakého typka. Blbého iného. Keď nám dá invite, tak pôjdeme. Takže dáme searching, lebo nikto iný nehrá okrem nášho kamoša. A dúfame, že niekto príde. Tak, môžeme čakať. Ok, Sniper sa joinol, áno. Takže dáme mu profile. OK, takže on je akože dobrý ako my skoro. Aj tak má o 2 trofeje viac ako ja, to je jedno. To je proste jedno. A asi ideme teda... Mega 3. Poďme. Tak ideme Mega 3 a pôjdeme so Stuom na 10, takže držte nám palce, že? Áno. Si to musíš písať nejakou bravúru. Jasné. Takže môj kamoš a ja dúfame, že to zvládneme. Takže on sa volá Uhorka, takže mu posielate friend tieto kraviny. Môj kamoš dostal ban, ale vyskúša to. Možno to pôjde. A... Legendary Startup mi padol, takže sorry za naše reakcie, ale... Poďme. Práve! Skin na friend... Ale ten je dobrý, ale... Tak poďme si dať za friendov, ne? Ricochet. Počkaj, yes. Nový Pinos. Ale to nechcem, lebo ten každý bude na tom veľký. No jasne. Však ja ti verím úplne ti verím z celých síl a chcem, aby tvoja matka mala veľké šťastie, pretože jeho matka má veľmi nešťastie. Ale to je jedno, to ste nikdy nepočuli, dobre? Ste nikdy nepočuli toto, dobre? Ste nikdy nepočuli. Vôbec to si nikdy nepovedal. To je Sound Collector. To ste nikdy nepočuli. To počul... Rico! Skibidi toilet! Skibidi Rico toilet! Skibidi Rico! Okay. To je fakt blbé. Ale my sa ideme... Hej, prečo si dal tú Skibidi hovienko oviec? Neviem. Teraz musíme vyhrať, pretože pre môj klub by to veľa znamenalo. Mám boto, takže to bude ľahké. Chyni boty, kamo. Takže boty, po česky, akože topánky. Boty. Do roboty. To jak ma zabili? Vypli sme tohto pána Barleyho. Však potom pôjdeš s nami, ne? Keď dohráme. Aj druhého sme vypli. To vyhráme. Kamo, oni to vyhrajú, ne? To je ľahké. Ty vole, ale oni sú strašne silní. Na mojom telefóne to asi nevidíš, ale oni sú strašne silní. Oni majú, že Edgara, Nice, vyhrali sme prvú. Mou, oni majú Edgara, Mou a tak ďalej. Zahrali, no.
Počkaj, my už za chvíľu vyhráme, počkaj. Vy pani, my vyhráme! Ja mám 3, my sme vyhrali, chalani. Prečo si? Holiday Havels. Ale prečo si išiel ďalšiu hru? Lebo ja to chcem spomenúť. Čo? Holiday Havels je hra. Čo chceš spomenúť? OK, takže máme pre náš klub. Hej, nechceš ísť do môjho klubu? Nie, lebo ja som so spolužiakom a máme tam strašne dobré darčeky. Už máme polovicu stromku zaplnené darčekmi. To koľko tam ich máte? Asi tak 60 už. Tak Ale tam nie, idem! Tak 40 asi. Mr. Toxic Schools sa to volá. Aha. To je toxický klub. Tak to sme prehrali, lebo proti nám sú dvaja týpci, čo majú gold 1. Takže, ako a veľké mo? Mr. Toxics. Kámo, tak to všeli sme jak rozbili, typy. Slups. Takto? Takto? Rozbijeme aj Piperu. Ako? Čakaj, čo poviem ti. Počkaj, akože... Mňa zabila Takto? Čakaj, poviem ti hneď, len ja dohrám musím. Daj si hru ďalšiu. Nedá. A ja viem, ale my sme na toto vyhrali furt. Ja vám pôjdem pomôcť. O, dobre, zabil som. Ale otravné je, my máme hrozne otravný mód. Koklut. Dal som koklut. Search. Tak počkaj, je niečo akože kokos? Kokos. Kámo, my sme zabili... Jo, je tým, ktorý sa volá kokos a má 8000 Víš, čo robí trofejí. ten? Oh my god, my máme úplne sprostého klencicha v týme. Ja ti verím. Úplne decko, úplne... Jeden tým má že 400 000 trofejí. Čo si čakal? Sú zo 30. športu borci. Jak zo športu. E-sportu. To sú Jaj. najlepší hráči v Brawl Starse. Nejsú, lebo tam sú typci, ktorí majú 6000. Oh my god. Aha, tak nie. Ideme nás dobehnú. Tak to je Ale je tam jeden typek, ktorý má 35 To sme 000. prehrali, no. Dneska hráči, ale my nemáme nič v Tak to sme trofeji. prehrali, no. Prvá hra. My máme 21 000 Chceš trofejí. to vidieť? Tak môj klub sa volá MR. Počkaj, veľké M, mo. malé R. Ako predtým. Bodka. Bodka. Veľké T. Oxid. To je malé. Toxic. Takto. Medzera. Medzera. Veľké S. S. K. Malé. K. Malé U. U. Dve malé L. L. School. Ešte jedno L. Nejde Dve L. Nejde dať viac L. Tak skús to dať. School. Tak si school. Chod dole. Pomaly. Ešte ho dole. Chod dole. Dole. Ešte. Ešte. Čo? Mr. Toxic School? Tak neviem. Asi to máš bugnuté. Ale za friendov sa dať môžeme. Čakaj, môžem ti napísať, aby sme sa dali? Ja viem, ako to robiť. Nechceme ísť na QR kód. Ser na to. Chceš QR kód? Ne, na čo? Add friend. Skôr QR kód. Ty debi. Ja ti to... Veľké P. Toto napíš. Ja to robím rýchlo, ty škibidi. Toto musíš napísať. Scan QR kód. Čakaj, povody musím dať. A to Aha, to Ser ne. na toto nefunguje. Ne, počkaj. To nefunguje. Veď tvoj mobil si o môj QR kód dá. Ok. To je jedno. Čakaj. Maj QR kód. QR kód. Jo, confirm. Ja... Ešte nemám. Ešte raz. Čakaj. Ja? Ako sa voláš? Toto. Jak sa volám? FIFA 542. Tak toto není. FIFA Dobre, 5, daj 4, tu máš 2. QR kód ešte raz.
čo to je? Ten Brawl Stars má troly? Ten Brawl Stars má troly reálne. Ty vole, toto video bude aké dlhé. Kokos, on má troly. A ty prečo to držíš dlho? Iba klikni. Počkaj, ja si nejaká frenda vymažem. Treba z tohto... Remove. No napríklad. Klikni na to iba. Ten Brawl Stars má troly! Iba na to klikni. Hej, ale ten Brawl Stars má fakt troly! No, on má troly skoro každý deň. Takže to je jedno. To je jedno. Brawl Stars má troly vo videu. Klikni. No. Friend request send! Dobre. Si tu? Dodo. Naštíš. Okay. Ešte raz. Invites a hore a akcie. Počkať. Ty máš 22 000. No. Dáš mi invite? Jo, ideme čo hrať ten Mega Stray. Ale musíme... Môžeme hrať, ale neznám. Daj mi invite. Tak dáme dole. Jo, ty si mi dal aj Van Renek. Čau. Čus. Tam tarada. Maxi Evil a Gold 1 na tohto. Daj si Leona. Prečo? To Leon. To by si mal najlepších hráčov zo sveta. Keby som si ho dal. Ja by som si dal Mortis. Ja mám na Mortis. Mám len to na Mortis aj, takže. Daj si túto Á, kravu. nebudem. Daj si túto kravu. Prečo ne? Ja píšem Rika, tak Rika si dám. Ja boj. Ja pušujem teraz Bibinu. A ja tu mám na random skins. What the fuck? Toho, lebo mám na ňo mega veľa skinov, ale nemám ten, čo chcem najviac. Aký? Ja mám teraz na sebe Hypercharge skin. No ja viem. Let's play. Počkaj, ja dám hru. Dobre. Som prehnal. Daj si to tichšie, ne? To bude taký toto bude stream vo videu, chalani. To bude stream, ale vo videu. To bude stream vo videu. Takže máte prvý stream vo videu. Asi som prvý, čo to vymyslel. Som v vesmíre. Ale to nevadí. A mám musím skipnúť táto. Ježiši, dám, že si dávaj pozor. Tak tu sa bije. Tak tu je... Ok, mám multi. Super. Mám málo. Mám si to píše. To je blbec. Ty kokos, tak ten viem, že neuveriteľný. Ja viem, keď ti dá 3000. Tam minus 4. Ale to nie je dobré, tak poďme za... Ja idem za Skilla. Stewart. Jakého no skilla? Vidím. Alebo čakaj, jeden skýtal. Kedy najviac do Brawler. Čakaj, ja si dám ešte jednu hru Mega 3. Ty máš ešte 2 tikety, takže pohoda. Máme Mega 3. My ideme hrať spolu Mega 3. A my ideme spolu Mega 3. Tak čo, koho si dáš? Na Spirit Wars, to je najväčšia To sračka. je najväčšia sračka na svete. Kita. Pozri koľko... Kita? Kita. Pozri koľko ich mám na 11. What? Čakaj, poviem ti koľko mám na 10. My má asi 50 Raz, na 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ty máš koľko brawlerov vlastne? Sanji. A to je, tak to sme prehrali. To sme fakt prehrali. A spritvári sú naprd. To je jak Game Grab, či nie. To je jak tá Haste. kravina. Haste.
Jo, ja im to ničím. Peknutý. Ja udal mi... Ja som sa k ním prišiel, že čauko, ja tu vôbec nejsom, ja tam vôbec nejsom, som k ním prišiel a oni nám to ničia. My máme úplne isto ako oni. My máme úplne isto ako oni. Zničte ho, dobre. Ešte jeden, zničte ho. Dobre. Nemajú 3 henty, to sa nepáči. Alright. Ešte sme neskakali. Poď sem, Chester, no poď sem, Chesterko, poď sem. To je mi jak svinia. Chesterko. Ten Chester tam je. A to je... Ako sa na tebe uberajú. A poď. Tu čo rob? Tak to už sme prehrali. Čauko. No ľudia vedia. Oh my god. Ja Ja som im to ničil. A ja som im to ničil. Oni majú... Pomôžte mi! Oni nám to zničia. Všetko nám to zničia. To je, no tak to sme prehrali. To ani nemusíme hrať už. Na čo? Ja ten fajtník. Tak to sme prebrali. To je taká duálna. Ne, poďme toto o knockouty. To je mapa. To je mapa. Blbe, že? Čo máme za friendov? Tvoj takto sa volá. A ty kto? Neviem, poznám si jeho účasť. Ja asi si s pohárkou. Kotnický na Cordelusa. 29 max. Ale z klubu, takže... Pozri, koľko darčekov už máme. What the fuck? Vy máte koľko darčekov? My máme ani jeden. Čo? Ja mám 7 a nemáme ani Tak do jeden. nášho klubu. Tak ale, počkaj, ja viem, leaf, dám leaf, počkaj. Nie, vieš čo sprav? Ja mám nápad. First, Nie, ty si blbý. Dobra, Nie, to nesprav. Bodka. To ti nefungovalo, ja viem ako. toxics, medzera, že? Kus, áno, veľké sa. Ja viem, lebo, počkaj, Nie, takto. daj si môj profil. Tam to budeš Toxics, lebo tam bola medzera. Veľké S a cool. Nie. Vieš to inak, to ti nefunguje. Pozri. Daj mňa. Why? Lebo tam máte Tam je už 40 plný. hráč. Nie, je tam 29. To nevieš sa nejak... To tak ja niekoho kliknem asi. Ale tak nemôžem. Tak Chcem na to poď. Caught up in the moment. Pozri, čo mám ja na konci ho. To ja mám. Máš takýto pin? Ne, lebo ja nemám Leona. Nemáš na neho gold 1. Ja nemám na... A kde máš účet s tými 50 000? To mám na druhom mobile a ten tu nemám. Ten je u babky, Gigi. Na čo to máš? Neviem. Ja viem strieľať cez steny. Čakaj. Ja viem strieľať cez steny. Sigma boy. Pomôžte mi! Ježiš. Komu? No nie, hádaj komu. To si možno. Hoď, To je strašne netrávny. Tento Kto? brawler. Kto? Tento. Byron? To je Ja Baron. viem, čo to je. To je Baron. Pomôž mi! Baba! Ja som detko, babka, hehe. Zomrel na rakovinu. Detko, babka. Na rakovinu. To je dobrý dôvod. To je najlepší dôvod. Daj dvojáka lepšie. Nedaj bravo, čakaj, aká je mapa? Ale akože už poďme... Znova legendary? Môj kamoš a ja si dáme už poslednú hru a potom pôjdeme ukončiť video, takže ďakujeme za dopozeranie, takže minút? bye bye!